Ahojte priatelia, vítam vás pri ďalšom dieli DNG Podcast. Vítam tu môjho kolegu a kamaráta Jakuba. Tentokrát Ahojte. sme si pre vás pripravili luxusný segment alebo dve spoločnosti a je to vlastne spoločnosť Rolls-Royce, ktorú bude rozoberať Jakub, a spoločnosť LVHM alebo Louis Vuitton Moet Hennessy, ktorú budem rozoberať pre vás. Ja, samozrejme, budeme radi za každý odber, spätnú väzbu a plus môžete sa podeliť do nejaké komentáre, čo by ste možno chceli aj od nás na budúce alebo najbližšie zanalizovať alebo na aké firmy sa pozrieť. Môžeme teda, Kubi, kľudne prejsť alebo začať a prejsť na prvú firmu, čo je vlastne LVHM. Jedná sa v podstate o najväčší taký luxusný konglomerát v rámci Európy, ale myslím si, že aj celosvetový. Naozaj CEO je veľmi zaujímavý človek, že ten management, ten zakladateľ je Bernard Arnault, čo je tam vlastne generálny riaditeľ a vlastne člen správnej rady a celá vlastne akoby jeho rodina, čo vlastne akoby v tej správnej rade alebo v tom hlavnom zhromaždení. Celkovo, keď ho aj študujem, tak on je veľmi taký, že študuje aj dosť Buffetta, že celkovo nejakú tú jeho cestu, takže mne to príde ako jedna z takých zaujímavejších európskych firiem, že keď sa máme pozerať napríklad, keď porovnávame tú Ameriku s Európou, tak práve v Európe máme možno akurát ten luxusný segment zaujímavý a to je práve možno LVHM a možno nejaké podobné spoločnosti alebo firmy. Vlastne spoločnosť vznikla vlastne spojením značiek Louis Vuitton, Moet Hennessy a vlastne ešte tam máme spoločnosti ďalšie, akože celkovo pod ten konglomerát patrí nejakých 70 firiem. Možno aj tak 3 roky dozadu oni vlastne akvírovali alebo robili akvizíciu vlastne keby najväčšiu v histórii za nejakých 15-16 miliard a to bol vlastne spoločnosť Tiffany & Co, čo sú keby tie šperky rôzne a takto, že to môžeš vidieť u fakt veľkých celebritách a takých známych vlastne ľudí, čo vlastne tieto šperky. Počul som to, poznám to a nezaujímam sa o ten segment, takže majú brand. Hej. Ako oni väčšinou naozaj samozrejme rastú na tom, že veľa robia akvizície takých známejších firiem a ako hovorím, že už teraz ich majú v tom portfóliu cez 70, takže naozaj to majú dobre diverzifikované, že vlastne cez 4 rôzne keby oblasti a to sú vlastne práve nejaké tie luxusné možno hodinky, nejaké šperky, nejaká tá kozmetika a potom sú to nejaké oblečenia, tie leather guards, nejaké doplnky, nejaké kožené tašky a podobne, že čím je možno známe Louis Vuitton alebo podobné značky k tomu, takže veľmi zaujímavá za mňa firma. Aktuálne je to asi moja druhá najväčšia pozícia v akciovom portfóliu, čo ja mám aktuálne vlastne zo svojom súkromnom. Ja som to nakupoval niekde na cene okolo 650 eur. Teraz firma hodne klesala aj po výsledkoch, ktoré vlastne boli. Takže za mňa je teraz možno aj ideálna príležitosť nakupovať. Samozrejme žiadne investičné doporučanie, len vlastne hovorím, čo aktuálne vlastne mám ja, alebo teraz sa snažím akoby primerovať tú cenu, alebo celkovo ten price earnings je okolo tých 20-23, čo mi príde na takúto firmu veľmi zaujímavé. Samozrejme ten price earnings je trošku nadhodnotený, ale tu mi zase príde to, že človek si pripláca za nejakú tú stabilitu a nejakú kvalitu vlastne toho konglomerátu, ktorý je vlastne nejako daný. Teraz vlastne taká posledná správa, oni vlastne vyradili, kde možno fanúšik F1 alebo Formule 1, tak vlastne vyradili Rolex, podpísal vlastne dohodu Bernard Arnault z F1 Group a vlastne nahradia Rolexky keby v tom finálom, kde merajú čas. To je marketingová vlastne, veľká vec. Rolex tam bol 15 rokov. Takže tam bude značka vlastne Tag Heuer vlastne od ďalšej sezóny, takže to je tiež celkom také zaujímavé vlastne v poslednej dobe. A celkovo majú veľmi dobre nastavený ten marketing a celosvetovo veľmi silné trhy. Čo je možno to, že prečo klesajú na tej hodnote, tak je práve možno tie problémy s tým luxusným segmentom vlastne v Číne, že celkovo je tam možno útom nejakej tej poptávky alebo nejakého toho dopytu vlastne tých Číňanov. Že to možno keď si pozrieme potom aj nejaké tie kvartálne alebo nejaké geopolitické rozloženie tých tržieb, tak práve tam uvidíme naozaj väčší pokles tej Číny. A čo je naozaj zaujímavé, tak práve Japonsko, keď sa pozrieš, tak vlastne kvartálne tam má nárast vlastne dvojnásobok toho. A práve ide o to, že vlastne ako
je rozdiel, ten kurzový voči tomu japonskému akéby jenu, tak preto aj veľa Číňanov a hodne aj napríklad z Ameriky chodia lietať do Japonska a kupujú práve tam tie veci, lebo vychádzajú ďaleko lacnejšie, ako je to vlastne u nich doma. Takže preto je to Japonsko teraz aktuálne v takomto náraste. Oni akoby reportujú nie 4-krát, ako to majú vlastne bežné napríklad americké firmy, že za 3 mesiace alebo kvartál. Oni vlastne majú raz za pol rok, že vlastne reportujú akoby takto výsledky. Takže tam je to vlastne dané vlastne takouto vlastne formou. Alebo tuším, že možno reportuje kvartálne, ale tuším, že raz za polročne tam dávajú aj EPS, aj tržby a potom kvartálne dávajú nejaké čiastočné výsledky. Prečo? Sranda, pardon, ti do toho skočím, keď sa na toto dívam. Správanie tých ľudí, akože menej sa pije, viac sa voňajú. Áno, to zoberiem trošku tak odľahčenie tie čísla, že vlastne tu sú pekne vidíte segmenty. Áno, tak tam bol pokles tých segmentov práve ako keby tie vína, že Dom Perignon, tie Mod Hennessy a práve aj to Hennessyčko ako taký známejší alkohol, že tam bol dosť vlastne pokles, že bolo to vlastne vo všetkých segmentoch, že nebolo to akoby len Čína, ale bol to aj v Európe a samozrejme aj Amerika, čo možno aj pre nich nejaký ten dominantný trh. Hodinky tie rastú vlastne neustále, že tam je záujem dosť veľký a práve to fusion, keby tá klasická moda, parfémy, tam vidíme vlastne tiež nejaký ten nárast, ale ako hovorím, že firma si možno teraz prechádza, ale to nie je len LVHM, to je možno celkovo, že teraz ten segment, ktorý je vlastne týchto luxusných brandov, tak je teraz v nejakom klesajúcom trende. Je to možno aj s tým, že možno spotrebitelia už sú dosť takí vyčerpaní, možno aj z tých svojich nejakých zásob, že predsa len potom aj počas covidu veľa ľudí tam nakupovalo, oni aj keď sa potrebujeme možno aj na tie čísla dozadu, že oni tam vtedy veľmi vyrastli práve na tých číslach, tak je to možno aj taká stabilizácia celkovo možno toho trhu, že proste keď vtedy vyrastli, dajme tomu nejaké dvojnásobky v rámci tých tržieb a tých ziskov, tak je to možno nejaké unormálnenie toho trhu a späť sa možno vrátia k nejakým tým stabilným číslam, ktoré robili vlastne pred covidom. Prečo sa mi možno fakt firma páči, lebo je to možno fakt firma, ktorá má, ja to poviem taký, že síce je to európske vedenie, ale má taký ten americký mindset, že robia buybacky, robia, že majú stabilné vyplacenie nejakej dividendy, naozaj CEO je tomuto veľmi zameraný, robia aj akvizície, ktoré naozaj dávajú zmysel, že veľa firm napríklad amerických robia akvizície na základe toho, že nemajú kam rásť a chcú byť ešte len väčší a to akoby len umelo nafúkneš akoby tie tržby a tak rastieš, ale tuto mi reálne tie akvizície dávajú aj zmysel, že proste preto majú aj takéto veľké portfólio, ako majú, ale každá tá jedna značka mi príde, že tam vytvára tú svoju nejakú dominanciu v rámci tých trhov a ako už sa možno budem opakovať, ale práve sú aj tie značky, ktoré majú nejakú históriu a sú veľmi obľúbené u tých spotrebiteľov, že napríklad neviem, nie je to niečo, že by akvírovali nejakú firmu, ktorá je v luxusnom segmente a funguje 3-4 roky, že samotné aj Louis Vuitton a podobne majú neskutočne za sebou veľkú históriu a celkovo aj Tiffany & Co. A aj tú kozmetiku, čo tam majú a všetky tieto značky, či už Dom Perignon alebo Moet Hennessy, to sú naozaj značky, kde si hneď predstavíš. Ktoré znejú, ako to je pravda. Napadla ma otázka, že aký podiel vlastne v tom priemysle alkoholu, vlastne toto LVMH je vlastne hegemon, že či tam nie je akože monopolom, neviem, akože je veľa tých výrobcov toho alkoholu a pije sa na celom svete. Majú tržby ale rozprestreté presne po celom svete, že keďže je to u nich akože jeden z tých hlavných segmentov, že to môže byť zaujímavé nejako preskúmať. Mne sa ľúbi na tej firme to, že dá sa povedať, že druhá najväčšia európska. A presne ten ako keby mindset tých buybackov a rozprestretia si ako keby toho biznisu do celého sveta. Ako jedine čo, že presne trošku sa, akože ja, z čoho sa obávam a ja ako toto LVMH mám len vďaka tebe v portfóliu, fakt, že v drobnom, akože čísla majú pomerne zaujímavé a ľudia chcú sa mať stále lepšie žiť v tom luxuse. Zároveň ako keby vnímam to ako, že tú najposlednejšiu potrebu ako keby, ale viem, že svet sa ako keby, ja to vnímam ako stále lepšie miesto a viac ľudí bude mať ten luxus, takže si to budú môcť dovoliť. Otázka je, že či akože mentálne aj na to budú nastavení, že aj tí milionári ďalej, že či sa ten konzum troška v týchto veciach nebude zmenšovať, ale to sú len pocity a toto sú čísla, preto ich mám v portfóliu, že to je jediná nejaká moja obava skôr ako keby spoločenského správania.
ale piť sa neprestane, ale otázka, že či ľudia budú piť fakt, že fľaše za 1000 eur, alebo Tam práve možno ide tá maržovosť je tam u nich brutálne jasné, zaujímavá. ako oni majú veľmi silné, samozrejme gross profit, akože hrubé marže je čisté, ale možno len doplním to, že práve ja si myslím, že keď sa na to pozrieme v rámci dekád, že celkovo možno aj tá populácia budeme rásť, ako generácia bohatneme, že máme sa najlepšie, ako sme sa mali za celú históriu ľudstva. A je to predsa len luxusný segment, že nie je to možno také niečo, čo vidíš bežne možno na ľuďoch, ako jasné, nejakí ľudia, čo si kupujú možno ten fejky, že to sa možno tiež k tomu dostaneme, že k tým fejkovým, že ako im to možno poškodzuje meno, ale tí ľudia, čo na toto majú, tak sú to fakt, že reálne tí bohatí ľudia a povedzme si na rovinu, že tí bohatí ľudia nakupujú tieto veci, či je kríza, alebo není, proste tie peniaze naozaj majú. Majú stále prachy na to. Tak, že peniaze majú, takže dovolím si tvrdiť, že áno, keď bude kríza alebo nejaká recesia, tak samozrejme ľudia budú šetriť a samozrejme aj LVHM sa to môže dotknúť, ale nedotkne sa ich to až tak veľmi, lebo bohatí ľudia väčšinou v tých krízach neriešia, či majú na chleba alebo takto, lebo oni majú fakt tých peňazí strašne veľa. Takže mať databázu LVM a ich klientov. tak, no. To by bolo zaujímavé. Tí musia tam mať fakt, že zaujímavých ľudí. Určite. Takže preto je to pre mňa aj taká zaujímavá firma, že možno je teraz len v nejakom tom klesajúcom proste trende, ako je možno aj celý ten trh tých luxusných vecí. A za mňa je to možno fakt firma, ktorá by mala byť v nejakom stabilnom takom rastovom portfóliu. Tak nie je to technologická firma, ktorá by možno spravila nejaké desiatky percent, ale keď počítame možno tú nejakú dividendu v rozmedzi nejakých do tých okolo 2%, a spočítame tam aj nejakú tú návratnosť, tak mi to dáva proste tých, že ten cieľ je okolo tých 10-15% v rámci tej firmy návratnosť za tento rok. A teraz keď je ešte v tej nejakej zlave, že keďže z all time high vlastne z nejakých tých okolo 900, teraz aktuálne za nejakých 615, tak mi to dáva celkom zmysel vytvárať si tam nejakú možno menšiu pozíciu. Akože pre mňa to už je možno väčšia pozícia, ale chcem postupne vlastne prikupovať v rámci toho, lebo predsa len je to jedna z takých firiem európskych, kde mi nerobí problém to proste držať nejako dlhodobo, že nie je to nejaká špekulácia, tú firmu mám proste dobre naštudovanú a pre mňa je to naozaj niečo, čo by som chcel v tom portfóliu držať dlhodobo, lebo viem, že ani ten trend sa možno neobráti a hlavne aj keď tam napríklad nebude, možno ešte aj ten Bernard Arnault, on je vlastne v top 10 alebo bol, tuším, aj niekoľkokrát najbohatší vlastne človek na svete v rámci tých miliardárov, že tam sa furt bomia za Elonom Muskom a vlastne s týmito ľuďmi, ale ide aj o to, že vlastne ako on vychoval vlastne aj tú generáciu vlastne po ňom, že to je presne ako keď odíde napríklad Warren Buffett z Berkshire, tak to proste už má kto prevziať. Takže keby náhodou sa niečo stalo, samozrejme on je mladší ako Warren Buffett, on má tuším niečo okolo 70 rokov a ešte má nejakú tú kariéru podľa mňa pred sebou, ale keby aj náhodou sa niečo stalo, alebo prišlo. Lebo toto je niekedy aj otázka, že keď riešime ten management, tak pokrát sa ľudia zamýšľajú, že keď je tam ten CEO, má 80-90 rokov, že koľko tam vlastne bude. Ja som si spomenul na jednu vec, čo si sa to, že aj tu hovoril v podcastoch, že ako keby Buffett ho podpichoval, že prečo už chce ísť do dôchodku, že má len 70, že tak, ešte mladý. Tak. To sa mi strašne ľúbilo, som si na to spomenul, tak som si áno, usmial, to viem, že to sme spomínali, už neviem, v ktorom podcaste to bolo, ale to bolo presne, že ešte mať nejakú tú kariéru, že ešte má vlastne čo budovať, takže za mňa táto firma... Vyklesané je to príjemne, 20, keď je PE, je to fakt, že je fajn, že keď si to človek pozrie dlhodobo naozaj, že potom covide vyrástli, ale ako... Ani drahá, ani lacná, hej, že pokiaľ ona obhají tie výsledky, tak dokáže rásť a z tej kapitalizácie, čo si predtým vlastne pozeral, dokáže v kľude ešte výraz, má kam rásť, že akože nebojím sa ju mať v portfóliu a zároveň tým, že ako keby ja sám nevyužívam vlastne tieto značky absolútne, tak preto možno k tomu nemám taký vzťah, že som tam len cez tie čísla a pocity do toho nepatria, akože číselne mi to sedí. Mať to v tom portfóliu. Tuto možno ešte doplním, že ona je vlastne keby kotovaná na francúzskej burze, že patrí keby do toho slavného indexu vlastne tých 40 vlastne najväčších francúzskych firiem. A práve tu možno, že keď aj človek vlastne nakupuje túto firmu, tak vlastne najlepšie napríklad ísť z brokera priamo eurový účet, lebo koľkokrát sa stáva to, že vlastne ľudia nakupujú, lebo to je vlastne aj kotované v rámci toho, že vieš to kúpiť ako konverziu na americký dolár, ale práve to je aj to, že vyhneš sa napríklad nejakému možno tomu kurzovému riziku, lebo
samozrejme vždy, keď je akcia kotovaná na NYSE alebo na Nasdaqu a je rozdiel, keď je v Európe, tak ty to nakúpiš akoby v amerických dolároch a v eure a to je práve to, že ideš priamo tou menou, zatiaľ čo ty akoby dvakrát podliehaš tomu kurzovému akoby riziku. No riziku, ako nie je to brané ako riziko, keď si dlhodobý investor, ale ty akoby vymieňaš peniaze pri prevode. To je akoby, že broker si berie nejaký poplatok a samozrejme, keď ešte nakupuješ a možno ešte keď predávaš, môže vzniknúť nejaká konverzia toho, ty nevieš, ako tie meny budú reagovať v tomto. Takže koľkokrát je fajn, keď vlastne máš možnosť, vlastne keď je akoby tá mena, ktorú máme, je to kotované v tom, tak to by som len možno také, že kto by chcel aj do portfólia, tak odporúčam nakupovať vlastne priamo tú európsku variantu a vlastne v eurách, že možno len také doplnenie v tomto. Ja som pozeral, že je to vlastne 9. najväčšia pozícia v francúzskom indexe. Takže to len tak na doplnenie, medzi časom toto som dohľadal. Možno, čo by som doplnil ešte, tak sú možno to, že oni mali aj teraz nejaký problém v rámci toho, že strašne veľa tých fejkov, že ktorí je či už možno z Ázie, z Turecka, z takýchto vlastne krajín v Pakistane, v Iráne, kde sa vlastne vyrábajú, takže oni vlastne veľa aj bojujú vlastne voči tomuto, že aby vlastne nebolo akoby zneužívanie akoby tých známych samozrejme značiek, lebo to možno vidíš na letiskách, keď nejakí dôchodci idú z Turecka, tak hneď majú aj tepakovú súpravu LVHM alebo Gucci a podobne, takže je to také, že tebe sa to páči, že dám to takto, že tebe ako spotrebiteľ sa to páči, lebo máš možno značku a máš to akože fake, ale tebe to nevadí, lebo sa to možno reprezentuje a samozrejme pre tú firmu je to nejaké poškodenie toho mena a samozrejme kazí im to nejaké meno, nejakú maržovosť a tieto veci, takže aj voči tomuto sa snažia nejako bojovať, takže to je ešte možno len také doplnenie v rámci toho. A inak čo sa týka tých nejakých čísel, tak oni fakt aj za minulý rok celý mali cez 80 miliard tržby a celkom nejaký čistý zisk cez nejakých 14-15 miliard, takže celkom mi to príde ako fakt zaujímavá mašina, čo sa týka peňazí. Aj tá cashová pozícia, že či už free cash flow alebo akoby výplatný pomer tej dividendy je okolo 40 až 50% voči vlastne tomu free cash flow, takže to je to celkom na normálnej, stabilnej vlastne úrovni, takže za mňa fakt reálne stabilná, zdravá firma, dovolím si tvrdiť, že to je taký blue chip, že je to fakt už taká firma, kde človek má tu nejakú stabilitu, takže by som sa to nebol mať v portfóliu, že by ti to, ako jasné, môže sa stať, že keď bude ešte nejaký pokles. Už je to firma, čo je tu dekády. Takže niečo v Číne sa stane, alebo tak môže to samozrejme klesnúť o 20%, ale nepredpokladám, že by tam teraz bolo nejaký fakt také, že ako nejaká technologická firma, alebo kupuješ niečo podhodnotené a môže to padnúť kľudne o 50%, takže toto patrí za mňa do nejakého stabilného portfólia. Dobre si tvrdiť, že to je niečo, keď sme sa bavili minule trošku o tých blue chipov, Nike a porovnávali sme nejaké vykosané firmy, ako bolo Nestlé, tak tiež to dobrým tvrdiť, že aj Nestlé je taký blue chip a kto chce vlastne nejaký taký dividendových hráčov stabilných, tak to patrí tiež možno do portfólia, alebo minimálne na ten watchlist a sledovať si to, takže ja mám asi všetko k tej firme, takže čo ma tak napadlo, akože mám tu nejaké poznámky, ale pohovoriť tie značky, to asi nemá zmysel, veď to si vie asi každý dohľadať, finančné čísla. My sa to vždy snažíme možno povedať to, že čo sa nám na tom páči a prečo do toho vlastne investujeme. Ja možno len poviem, že vlastne aktuálne tam mám pozíciu niečo okolo $1600 a plánujem to navyšovať až do nejakých 4-5 tisíc v rámci nejakých 2-3 rokov, takže určite chcem, aby to bola jedna z top nejakých 5 vlastne pozícií, ktoré vlastne mám aktuálne vlastne v portfóliu, takže určite budem túto firmu prikupovať aj naďalej, takže to je možno z mojej strany všetko. Okay. Či ty máš nejaké doplnenie k firme, že či by si niečo chcel dodať? Za mňa asi čo som potreboval, tak som dal vedieť. Ja ďakujem tebe za to zhodnotenie, že ty si v nej doma. Ja som viac menej bol ten poslucháč, že ma to úprimne zaujíma, že fakt je to jedna z takých aj asi najznámejších firiem v Európe, že možno aj tie kapitalizáciou, možno väčšie alebo podobné. Jedine, čo ma napadlo, je ten Novo Nordisk, ale tak to málo kto pozná. Ešte Unilever, keď bola Británia v EU. je podobná. ASML, áno, tiež. To je pravda. Potom máme tu nemeckú firmu SAP, nie? Tam hodne. Oni sú má tú kapitalizáciu. Oni sú ešte väčšiu, tuším, o niečo. SAPko? Pozrieme. Trošku nepozrieť, ak sa nemýlim, ale SAPko sa mi zdá trošičku väčšie. A tak ani nie. OK, 270 miliard.
250. OK, ale Asamoah zasa hodne vyklesalo z tých 900. Jo, akože tam bol vlastne... To je tiež tam príbeh. Tam vidíme posledný mesiac, že bol vyplach o vyššie 30%, takže tam tá kapitalizácia bola ešte väčšia ako EVHM, ale aktuálne toto je zaujímavé. Na video, zvlášť. Ale veľmi zaujímavé. Tých pár zaujímavých firiem v Európe, že nie je ich tu tak veľa, že to je vlastne to aj pekné, že sa tu budeme pobaviť o 10 firmách a prejdeme si tie topky, že v USA je to troška kvetnatejšie, ale o to zaujímavejšie, že vieme tie príbehy a vieme to takto podať ľuďom. Ja doplním, že mňa sa na stretnutí pýtal jeden investor z komunity, že prečo netočíme niečo o slovenských firmách. Ja som pekne povedal, že keby bolo o niečom točiť, alebo keby tu boli nejaké zaujímavé firmy, tak by sme to točili, ale ako som spomínal, že nemáme tu žiadnu burzu, ani tu vlastne akoby žiadna verejne obchodovaná nejaká spoločnosť, a ktorá možno aj je, tak je buď na nejakej českej burze a poviem to na rovinu, že nie je to úplne za mňa nejaké možno niečo zaujímavé, takže... Burza je, ktorá má výkonnosť 2% PA a je tam také firmy, že to človek neviem, či chce držať, takže je to... Niečo, možno na českej burze pre mňa zaujímavé, tak je zbrojovka Colt. To je, čo tam máš? 5 bank tam máš tam Pilku. Čo? Čes tam je, no jasné, tak to je štátna firma, to nemôžem povedať, že to je proste dividendovka od poplatníkov daní, takže... Takže asi tak by som to nazval. Dobre, môžeme kľudne plynule prejsť do tvojej firmy a to je vlastne spoločnosť Rolls-Royce. Tak, môžeme ísť na to. Ja dám k tomu taký príbeh, že veľa ľudí ako keby to má zaškatulkované ako ten automobilový priemysel, že to je proste to prvé, čo človeka napadne, že tá soška na kapote a nejaká 500 000 limuzína a ako je to veľmi zaujímavé. Ja som sa ku tej firme vlastne dostal, keď som svojho času ako keby pozeral Airbus a Boeing. A oni vyrábajú motory a riešia energetiku. Rozvediem to potom presnejšie, len presne každého napadne, že luxusné značky ako to LVMH mi príde jedno z takých top, že možno sú aj luxusnejšie značky ako Rolls-Royce, nejak Ferrari, Bugatti alebo každého napadne Bentley alebo niečo iné, ale že ten Rolls-Royce nie kvôli tomu autu, ale kvôli v podstate oddelenej firme. Akože áno, robia aj autá, že to patrí pod BMW. Tak vlastne BMW sa zdá, že aj vďaka Rolls-Royce dokáže mať extrémne zaujímavú maržovosť, že keby chce akože niekto zainvestovať do tých aut, tak musí ísť cez BMW. To je vo Frankfurte kotované a BMW má nejaké svoje financovanie, nejakú bankovú licenciu, že BMW tiež nie je len v autách a preto chcem aj k tomu Rolls-Royceu vlastne ísť k tej stránke, akože holding PLC, ktorý rieši ako keby motory do civilných lietadiel, do vojenských lietadiel, oni aj riešia aj ponorky, riešia aj napríklad ako keby jadrové reaktory malé. A to je veľmi, veľmi zaujímavé, že s týmto si to nikto nespája, že je to možno fakt každý ide len to auto, ale má zhruba tiež P okolo 20, niečo podobné ako LVMH, že to je tiež na zváženie, také do portfólia tiež taká stabilná firma, je 6-krát menšie ako LVMH tou kapitalizáciou, že to je okolo 300, toto je okolo 50 miliard. No a je to firma vlastne z Británie, kde ako keby, ja sa nerad akože oháňam tým štátnym aparátom, ale presne akože Boeing a Airbus, aj keď majú zlé čísla a tie akcie ako ktoré, no hlavne Boeing, Airbus pomerne fajn, ale vždy sa za tým dívam, že tam tá posledná taká inštancia toho, že tú firmu si nemôže nechať ako keby dovoliť skrachovať ten štát, že oni ju potrebujú na mne ako keby na to vojenské letectvo, oni potrebujú tie motory, že to je pre mňa zaujímavé, že ako keby tak aj Boeing, keď bol v problémoch, ešte Trump predtým, než bol vlastne prvýkrát, keď bol prezidentom, hodne podporil peniazmi Boeing, lebo nemôže si dovoliť skrachovať vlastne jedinú aerolinku, aerolinku, čo vyrába lietadlá, tak a Rolls-Royce je niečo podobné pre Veľkú Britániu. Tu je ako keby ten príbeh trošku iný, že dá sa povedať o toho covidu, skôr po tom covide, extrémny nárast, že možno to LVMH je zaujímavé, že je tam nejaký ten prepad a zase je väčšia pravdepodobnosť toho návratu, že tuto sme ako keby zažili už ten veľký rast, ale akože nacenenie na PE, ten price earning je
je vlastne rovnaké. Že jedna firma si preto zliezla dole a druhá si preto vyliezla. Čiže tiež to vnímam ako takú bezpečnú firmu, rastovú, ako tam ja neočakávam to zhodnotenie 10 až 15%, že skôr tak možno 8, 9, 10, že ako tam by som do vyšších čísel nešiel, ale zase ani do tých menších, že na toto mi to príde zaujímavé. A to, čo by som vlastne vypichol, sú tie divízie, že Aerospace je nejaká divízia, ktorá rieši akože tie letecké motory a od minulého roku narástla o 27%. Potom Defense, čo je obrana, v podstate Británia žiadno nejako netají, že extrémne pomáha Ukrajine, takže to im tiež narastlo. Medziročne o 15% a ten Power System o 6%, ale to sú poväčšine aj ako keby štátne zákazky, že ako jadrové elektrárne alebo do tých ponoriek, každá ponorka je nejako od štátu, že tam táto firma je dosť závislá aj vlastne na ekonomike samotného štátu, akože Veľkej Británie. Takže trošku treba sledovať tie ukazovatele aj Veľkej Británie. No a v podstate najväčším ako keby nákladom tej firmy, že treba to presne rozdeliť, ten holding, čisto tieto veci, čo som vymenoval, tak je proste ten vývoj, že oni strašne veľa peňazí ako keby tlačia aj do tých technológií. Bavíme sa o tej energetike a v podstate možno prídu, myslím si, není to tak ďaleká budúcnosť, že prídu aj možno iné veci ako urán, ktoré vieme ako keby štiepiť jadro a ten vývoj je neskutočne drahý, takže do toho oni šlapú hodne. No vlastne ako keby nemajú žiadnu matku, že toto je matka, ten holding. To je celkom zaujímavé, že v úvodzovkách tá matka je ten štát, že ten im dáva veľa tých zákaziek. No a čo sa týka teda čísel, môžeme sa na to pozrieť. Človek si to vie vlastne dohľadať cez ich stránku Investor a ide sem do reportov a tento posledný. Takže to mám zde. Máš možno, alebo také doplnenie, že či vieš, akoby, keď si vravel, že sú hodne z toho štátu až tých štátnych zákazok, že ako moc sa im to dotýka možno tržieb, že či si pozeral možno aj nejaké to rozdelenie nejaké na tú geopolitiku, že či sú tam akoby rovnomerne rozložení aj na Áziu, Japonsko, celkovo aj Ameriku, alebo či naozaj sú naviazaní na ten štát práve, že ako to je vlastne na tú Veľkú Britániu a že keď to geopoliticky rozdielime, tak neviem, 50-60% z Veľkej Británie a zbytok je možno svet. Že... Ono to tu desi bolo, nechcem si vymýšľať, ale akože veľkú časť tvorí práve že ten štát. Je to zhruba okolo ja to sa dáš viac ako polovica. Takže ako reálne oni ako fakt, že fungujú hlavne preto, že jedna vec sú presne akože tie autá, že to zvlášť, že jasné, to zákazky sú celosvetovo, ale takto ako keby tie jadrovky, tak to im síce tak nestúpa, ale to vedia aj vyviezť, ale v podstate každá nejaká väčší štát si rieši tú energetiku po svojom. Zároveň Británia je nejakých 65-70 miliónov ľudí a ako keby tam tá stálosť tých príjmov z tej energetiky nejako bude, ale akože väčšiu časť im tvorí vlastne predaj tých motorov a tie áno, vyvážajú aj mimo Británie, že ono záleží ako ktorá divízia, že ako keby tá obrana, tak to sú zase len zákazky viac od štátu, ale ako neviem presne z hlavy ten celok, že jasne, toto nechcem si vymýšľať, ale viem, že napríklad čo sa týka tej energetiky, tak tam je to vo väčšine štát. Čo sa týka toho defenzu tiež. Ale čo sa týka tých leteckých motorov, tie im tvoria 40% tržieb, takže z tých vedia vyvážať. Tam samozrejme to môže byť medzinárodné. Keďže... Tak. Takže čo sa týka dlhu, 882 miliónov a čo sa týka príjmu, tak oproti minulému roku im skočil celkom fajn z roku 23 a 24, tak tam je náraz v radostovkách miliónov. To sú pre mňa tie čísla, že tam sú hlavne tie objednávky, akože celkovo ten armádna sféra, tá energetika, sa povedať aj možno vďaka kryptu sa trošku tá energetika vyvíja a ako je to rozprestreté celkom zaujímavo v rámci ako keby príjmov z tých odvetví. Ale presne geopoliticky je to dosť na tú Britániu, že to som presne spomenul, že treba hodne ako sledovať aj tú Veľkú Britániu, takže...
Ale fakt vidíme aj tie narasty, no, že ako to je vlastne v porovnaní, že tam je organický rast 27, 18, 6%. Celkové free cash flow väčšie vlastne 23 356, teraz cez 1,1 miliardy. Pekné číslo. Hej, teraz presne. To im narastlo o hodne. Minulý rok to mali sa nejakých 300-400 mega v tom kvartáli, takže je to dlhá tabulečka, odporúčam prelúskať pre tých ľudí, čo by to chceli do portfólia. Čo je v podstate zaujímavé, CEO, ja si dovolím prečítať to meno, tak je Tufan Ergin Bill Gates. Úprimne ho nejak nemám naštudovaného, alebo není tou tvárou až tak, že v podstate jeho ako osobu nemám až tak naštudovanú. A keď by chcel niekto vlastne kúpiť Rolls-Royce, tak som tá je kotovaná v Londýne. Keby chcel niekto Rolls-Royce tie auta, tak BMW vo Frankfurte. A ja to vnímam ako firmu, ktorá v podstate dokázala trošku, ako keby tam boli nejaké otrasy cez Brexit a takéto veci, ale Británia je akože veľmi, veľmi špecifický štát, že dá sa povedať kedysi najväčšie impérium. Tak aktuálne sa zmrskla na ten akože taký malý upršaný ostrov, ale ekonomicky sú stále akože silní. Libra patrí medzi najstaršiu fiat menu a majú tam kopec svojich problémov a akože aj ako keby interne, tak to poviem jednoducho, že žil som tam, poznám tam veľa ľudí a stále akože komunikujem tam s veľa ľuďmi a to Británia ako každý štát má kopec svojich problémov, ale dokázala Británia prežiť aj veľa väčšie, horšie veci ako nejaký Brexit. Takže tieto štát, ktorý sa dokáže pozviechať, je tam ten kapitalizmus fakt, že silný, akože nejaké to anglosaské, nejaké to pôsobenie v tom svete už není ten globalizmus taký rýchly, že troška sa to spomaluje, čo Británii ako keby nenahráva vôbec, ale najbližšie dekády ja si myslím, že tá firma tu bude a minimálne tie patenty, ktoré má, tak sú jedinečné a vnímam ju ako fakt nejaká malá časť portfólia, taká konzervatívnejšia je fajn. Vždy je to fakt otázka Veľkej Británie, že viac ako keby sledovať toto. Možno otázočka, nejaká konkurencia v rámci tých motorov alebo takto, že či tam je niečo také významné alebo nejaký možno ten podiel v tom, že... Vlastne Airbus, Boeing šťastí, akože výroba tých motorov a potom klasické ako keby zbrojárenské spoločnosti. Ja tuším Raytheon Technologies, že robí tiež niečo podobné, ak sa nemýlim. To z hlavy neviem, takto tieto ako keby, čo vyrábajú motory, to fakt neviem. Čo sa týka ako keby konkurencie, tak skôr by som sa díval po tých zbrojároch, ktorí fakt že riešia ako keby fakt veľké lietadlá, že oni ako keby nerobia prúdové motory, ale no také tie prestíhačky, tie malé, také triskové, ak by som to povedal, robia tie prúdové akože pre tie väčšie. Takže toto porovnanie, to by stalo za to, že to je zvlášť ako keby tá práca, ale takto to neviem z hlavy presne povedať. Dobre, máte ešte jednu otázočku, že akcia proste, samozrejme nahráva aj to, že vojnové konflikty a podobne, tie motory proste to je jasné, že je tam aj ten defense, ako je tam aj civilné, to je jasné. Možno keď teraz spravila 5-násobok, videli sme to na tom, že myslíš si, že za aktuálnu cenu je firma vhodná do portfólia, že vhodný nákup na... Mikro na cost average effect asi, hej, že akože tam ako predpoklady na tie ďalšie roky sú zaujímavé. Ako pokiaľ ich doručia, tak to môže byť, že tam v podstate Británia si ten rozpočet tak nejako musela upratať a tam musia prísť nejaké reformy a pokiaľ prídu, tak to môže byť akože hodne zaujímavé, že v podstate ona strieľa aj na základe týchto vecí. A akože nejaký väčší jednoraz určite by som tam netlačil. Akože u mňa priamo není v osobnom portfóliu, ale portfóliu, dá sa povedať, fondu, kde sa spravuje. Akože mám na to nejaký dosah. Tam to dáva zmysel, akože my sme ju nakupovali dávnejšie, aktuálne už ju držíme, nedokupujeme, ale ani akože nebudeme odchádzať z tej pozície, lebo jej veríme, že to je v podstate to postavenie, že akože buy and hold, tak tuto akože už by som to dal, že buy, ale v veľmi malom. Ako presne, že nejakú tú značku z toho luxusného segmentu, kde ja čo si málo viem povedať, tak je presne tento Rolls-Royce. Takže... Super.
Ďakujem takisto za nejaké zhodnotenie toho. Tiež ako poznám firmu, nemal som ju až takto nejako naštudovanú. Vedel som, že spravili naozaj, že mali problémy pred tým covidom, celkovo aj nejako finančne, že sa upratali. Vyzerá to naozaj super, ako prepasol som to, ak sa povie, dobre, že ten 5-násobok, ale tak príležitosti na tom trhu sú vždycky a to je o tom, že musíme vedieť lepšie robiť tie analýzy a vedieť, do čoho vstupovať, ale samozrejme investovať do toho, čomu rozumieme a tým pádom, že možno ja som nemal tak dobre naštudovanú túto spoločnosť a venoval som sa možno iným, tak zase je to niečo inom. Zase nemôžeme vstupovať úplne že do všetkoho a mať 300 firiem. Ono, že človek urobí analýzu a keď si tá firma nájde tú cenu, kde sme ochotní kúpiť, že ono by to nemalo byť, že proste urobím si analýzu a áno, nie, že možno na začiatku, že prvé 5 firiem tak človek urobí, ale časom ako keby, aj keď to portfólio je väčšie, tak si človek ako keby, keď sa bavíme súkromne, tak je lepšie mať možno menej troška tých pozícií, koncentrovať to a fakt akože veriť tomu dlhodobo. Nie, že veriť, ale mať akože to podložené, že nie cez pocity nejakou vierou, ale akože vedieť, prečo by to malo dorazť na tú cenu. Možno také voľné rozprávanie nakoniec, že veľa ľudí ako keby ani nemá tak prvú možnosť vstúpiť alebo nájdu si niečo, čo kúpiť, ale nevedia vystupovať z tých pozícií. Že to je niečo také, že som to prirovnal, ten graf v úvodzovkách troška k Facebooku, že išiel hore, vyletel dole a potom extrémne sa predbehol. A tiež je to také, že kúpiť, nekúpiť Facebook, tá firma šlape, zarába to ďalej, už vystúpila tak hore, že tam som tiež podobne, že len to držíme, keď sme úplne v inom, samozrejme, v inej sfére a násobne väčší, ale že ten graf, keby mám prirovnať nejakej firme. Takže ešte keby mám odpovedať na tú otázku aj tak oblúkom, takže... Jasne, super. Takisto ďakujem za zhodnotenie. Dúfame, že sa vám páčila naša analýza spoločná týchto dvoch firiem. A budeme radi za spätnú väzbu a najbližšie si môžeme takisto niečo pripraviť buď od vás v komentároch, ak sa podelíte alebo budete chcieť nejakú spoločnosť, alebo my sami vám pripravíme niečo zaujímavé. Plus máme naplánovaných aj nejakých dvoch nových zaujímavých hostí, ktorých vlastne stihneme ešte tento rok, takže máte sa na čo tešiť, takže sledujte nás ďalej, dajte odber, zdieľajte tento kanál, nech sa to dostane ku čo najviac ľuďom a my vám ďakujeme za podporu a vidíme sa pri ďalšom podcaste. Tak, ďakujeme krásne, ahojte. Ahojte.